Vítam vás pri novej relácii Zelená Trnava, v ktorej si povieme viac o zelení v mestskom prostredí. V úvodnom diele sa budem rozprávať s arboristom Tomášom Velickým, aby sme zistili, kto je arborista, čo jeho práca obnáša a prečo je dôležitá. Okrem toho nám hovorkyňa mesta Veronika Majtánová vysvetlí, akú úlohu zohráva v našom meste verejná zeleň. Volám sa Tomáš Velický, som arborista. Profesionálne sa venujem stromom už zhruba 15 rokov. Vykonávame práce na stromoch aj pre mesta, pre obce, pre súkromníkov. Prečo má mesto vlastného arboristu? Životné prostredie je pre nás jednou z najväčších priorít a zdravá zeleň s ňou prirodzene súvisí. Stromy to v mestskom prostredí nemajú vôbec jednoduché a práve vďaka mestskému arboristovi sa o ne vieme lepšie starať a zabezpečiť im také podmienky na život, aby mohli prosperovať. Spomenul si teda, Tomáš, že ty si arborista. Staráš sa o zeleň, o stromy, ale o zeleň sa starajú aj pilčici alebo záhradkári. Tak aký je tam rozdiel medzi týmito povolaniami? Vlastne povolaním arboristu je starať sa, je to starostlivosť o dreviny v urbanizovanom prostredí, je to mimolesná zeleň a jedná sa vlastne hlavne o vzrastlé stromy. A ten rozdiel medzi tým pilčíkom môže byť ten, že vlastne oni, pilčíci, majú na starosti, dá sa povedať, práve že lesné porasty a jedná sa o takú produkciu dreva, že im ide o vyťaženie dreva, kdežto my sa staráme o udržanie tých stromov v čo najlepšej kondícii a o zachovanie tej zelene v mestách. Takže arboristov si vždy môžeme spojiť so stromami. Dá sa to tak povedať, áno. Skúsme si uviesť aj nejaký konkrétny príklad tvojej práce. Momentálne sa robia na Vajanskej ulici v Trnave bezpečnostné rezy, robia sa odstupy od fasád domov, robí sa úprava podjazdného profilu, kdežto nakoľko tie stromy rastú vlastne práve na takom mieste, majú veľmi obmedzený priestor a v blízkosti sa nachádza veľa prekážok, je tu veľká frekvencia vlastne aj chodcov, aj prevádzka aut, premávka, takže sú tu potrebné nejaké zásahy. Ešte stále prebieha stavba cyklochodníka na kamennej ceste. Tam vlastne prebiehali tiež bezpečnostné rezy na topoloch, nakoľko tam bude vybudovaný nový cyklochodník a bude tam tiež prevádzka, zvýšená taká frekvencia chodcov, cyklistov, aut, takže aby boli tie stromy bezpečné. V kamennom mlyne ste pracovali aj s plošinou. Prečo ste ju využili? Vždy sa snažíme na stromoch prispôsobiť ten typ zásahu v danej situácii. Niekedy je výhodnejšie využiť vysokozvyžnú plošinu, niekedy je to lepšie lezeckou technikou, niekedy sa pracuje z rebríka, takže vlastne na každú danú situáciu je to napasované na mieru. Na kamennej ceste boli vlastne pyramidálne topole, ktoré boli vysoké cez 30 metrov, 35 metrov zhruba, takže tam bolo potrebné použiť tú plošinu. Takže tieto rezy robíte najmä kvôli bezpečnosti. Ako ja ako obyvateľ spoznám nebezpečný strom? Je to dôležité aj pre divákov, ktorí možno majú na záhrade nejaký strom a nevedia, či volať arboristu alebo nie, ale taktiež pre obyvateľov Trnavy, možno ak ide o mestský strom, kedy nahlásiť niečo takéto mestu? Takéto najzákladnejšie znaky sa dajú vizuálne, takou vizuálnou kontrolou odhaliť. Samozrejme, pre bežného človeka sú to také úplne nejaké jasné, najzreteľnejšie znaky, že sú veľké suché konáre na stromoch alebo niečo niekde praská, je nalomené. Nie vždy, keď sa človeku zdá, že sa jedná o nebezpečný stav stromu, tak je to naozaj tak, že strom je vysoký alebo sa vo vetre hýbe alebo nejaké takéto podobné veci. Ešte nemusia znamenať to, že naozaj je tam nejaké veľké riziko alebo že je nebezpečný. Relevantné podnety od verejnosti evidujeme v poradovníku. Samozrejme ich riešime v súlade so zákonom o ochrane prírody a krajiny. Vybavujeme ich podľa priorít. Samozrejme prednosť majú rôzne havarijné stavy alebo také stavy, ktoré by mohli ohrozovať život alebo majetok obyvateľov. Aby sme si to vedeli predstaviť, koľko stromov máte v starostlivosti?
Aktuálne sa ako mesto staráme o viac ako 30 000 stromov. Pri búrkach je to tak, že v nás stromy evokujú strach, ale na druhej strane stromy nám plnia aj nejaké zásadné účely. Pri búrkach a nejakých silnejších výkyvoch počasia, ktoré sa v súčasnosti vyskytujú oveľa častejšie, je samozrejme zvýšené riziko nejakých škôd alebo zlyhaní stromov a v týchto prípadoch môžu zlyhať aj stromy, ktoré sú zdravé a bezpečné. Takže vyslovene by som neodporúčal počas silného vetra alebo počas búrok chodiť do parkov alebo na miesta, kde je veľa stromov. Stromy ako také, bez tých stromov si to asi ani nevieme predstaviť, že tie stromy vlastne nám prinášajú viacej pozitív ako negatív. V súčasnosti sa veľa stromov vysádza, čo je určite k dobrú veci, ale určite netreba zabúdať na starostlivosť o už jestvujúce stromy, ktoré sú vzrastlé. Plnia tú funkciu toľko dôležité veci, ako je výroba kyslíka alebo ochladzovanie priestorov. V mestách je veľa spevnených ploch a tak ďalej. Prognóza vlastne pre vývoj do budúcna v mestách je tá, že nové stromy, novovysadené stromy sa pravdepodobne už nebudú dožívať takého vysokého veku a nebudú tak veľké stromy v mestách, ako boli niekedy. Veľké stromy prinášajú oveľa viac ako tie novo zasadené a čím viac a čím dlhší čas si ich tu udržíme, tým to bude lepšie. V prvom diele relácie Zelená Trnava sme sa spolu s arboristom Tomášom Velickým a hovorkyňou mesta Veronikou Majtánovou rozprávali o starostlivosti o zeleň v Trnave. Dúfam, že sme vám priniesli nové informácie a tešíme sa na vás v ďalšom diele, kde sa budeme venovať projektu Strom do domu. Dovidenia.